off last night. Like I don't give a fuck what you wanted, right? Yeah. Somebody else on your mind. I act unbothered, now I'm on this fight, yeah. I've been stuck in the same town. I'm so tired of thinking I won't leave here. And I know I got love here, but life's too short to think about how to be fair. God, maybe I just think too much. Used to wear Bojangles for $2. Here we go. Dobrý zdravíčko dáma paní, mrho, a dnes to je push na 47 tisíc, nebudeme to nejak zdržovať, sme dve hry od samotných 47 tisíc, pomaly a isto pokračujeme, sice už season sa za chvíľku resetuje, ale 47 tisíc a niečo ešte by sa nejak mohli pushnúť, uvidíme, ďalšiu season to už doklepeme, lebo už sa to tiahne fakt dlho. No, aby som sa sústredil tento gameplay, tak poďme sa vrhnúť, máme to proti sebe, Gayla, Eve a... OK, Gayla, Eve a ešte by sme tam mali mať... OK, je tam prvý golos, celkom jednoducho. No máme proti sebe Gayla, Colta, Eve. Eve nedávno nerfovali, takže už nie je taká strong. A toto bude opäť akože, ako vidím, asi dosť rýchla hra. Opa, hopa, hopa. Dobre, obránili to ešte, takže pohodka. Ideme pušnúť Surgeon na 900, pravdepodobne to nejak tak vychádza. OK, jumpneme, nech sa nás to savene, zabijeme ho ešte, ale bohužiaľ nás Gayl... Sundal. No, my hrajeme kombo Max Surge a Genos. Je to celkom v pohode kombo, akože netreba tu nejaké tryhard komba dávať momentálne, lebo som v takom stave, že mám fakt so sebou dosť v pohode hráčov. Máme tu Aziu a otec Styxa, takže myslím, že obidva sú dosť v pohode hráči. Azia je jednak Čech, takže tak jo. No, upgrade na tretí stage. Pomôžeme tu trošku toto. OK, Gayl bude pravdepodobne dávať ultinu, čakal som to aj a všetkým dal stun. Aaaa, nám šupli teraz gól, to bol krásny stun od proste stun od toho Gayla. Pekný play, pekný play. Jump, teleport, jump. Tá Eve to dala dobre, akože tu blbosť, zachránil ten Gayla. OK, here we go. Tá Eve má strašne dobrý damage, aj keď je nerfnutá, alebo proste je nenerfoval nejak extra, nič toho. OK, teraz by sme mohli dať teoretický gól, je tam GG. Posledná hra nás delí od samotných 47 tisíc. Posledný meč sa nám tu losuje. Fang, Ames a Gayl proti nám. Gayloš, detko proti nám. Nevyzerá to by úplne najhorší matchup, takže to by sa tiež mohli úplne v pohode dať. Ja si myslím, že tuto Fanga... Nabijeme si o neho ulti, ale neviem ho trafať, absolútne. OK, nás vypli z tej strany, to asi nestiam savenúť. OK. Nabil som si ešte ulti, aspoň toho Fanga. To je fajn. Máme superku, aj Jean, všetci máme superku, OK, krásny speedík. Pome. Krása, pekná. Jump, dobre, save. Nice, damage joss, jak nikdy. Toto tu nedáme cez toho Gayla. OK, ešte zabijeme toho Gayla. Poď, no, gol, wow. Ty koky. Tak toto bolo dosť close. Alright, oživený. Je tu Ames s Fangom, myslím, že? Ak sa nemýlim, či Ames tu není? Je tu iba Fang, jo, Ames je dead, dobre. Máme ultinku, Jean má ultinku. Fang má tiež ultinu, takže je dosť nebezpečný momentálne pre nás. Lebo môže spáchať nejaké zloby. Aha, ja som sa chcel ešte teleportnúť. OK, to bol príťah, to neviem či... Toto asi dostane gol, vyzerá tak. OK. Dobre zahrali. No nič, momentálne sme na tom horšie. Máme tu 3 hry, takže ja dávam nejaký zostri ako v mojom milom videjku, lebo chcem to svižne také, svižné videjko dať, takže dajme si nejaký zostrihok z mojej reakcie a to ďalej. Zatiaľ nemám nervy, takže pohodka. Ja už napasol spam. Tara a Spike. OK, let's go, jaký jumpos. Hopa a máme tam prvý golos. Krásota, pekne. Speed a here we go. Hop. Je tam kill. Hop, jump, Eze. A máme to tam. Let's go.
Zistil, že teraz vám vyjde presne súržila 901, keď toto dáme, takže ja som spokojný, že to aj tak toto vyšlo. OK, let's go. Hopa, let's go, pekne, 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 1-0, 1-0. Wow, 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 pekne, Azia, pekne, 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 pekne. Ideme pecky. Hop. OK. Krásota, chlapci. Pekne, pekne nahrata. Posledná hra, dáva páni, poďme na to. Máme tu poslednú hru, ktorú si odkomentujeme krásne proti Tikovi, Primovi a Bazovi, čo by sa mohli teoreticky úplne v pohode s prehľadom dať. OK, ja som ešte teraz nenaspeedovaný, takže má ten El Primo úplne v pohode dobehne, ale tento Tik by to nemusel už nejak extra ubrániť. OK, hlava zabila a je tam golaso. Pekne, pekne, pekne. Rýchly golík, speedik rovno, portiek, budeme sa portovať. No, ja som sa chcel portnúť, ale nevyšlo nejako trošku. To by bol dosť dobrý play, ale aj, toto nevyzerá dobre, wow, pekný save, krása. Azia si tu zatiaľ celkom v pohode, porešila nejaké jedna vec jedničky s Tikom. Ideme do útoku, budeme portovať, nebudeme portovať, teraz budeme portovať, hop, ty koky, jaký play, trickshot, som ich odlákal, úplne sa zlákli a vychutlajme si tento moment. 90, 901 a 47 tisíc je tam, dáme pánové. Ďakujem. Aziovi a Stixovi ďakujeme. Máme tu 47 tisíc neskutočných. Ja by som si otvoril aj taký výročný boxík a dal by som si taký megaboxík. Predsa len na videjko dlho sa nemal nejaký box, takže poďme sa prekvapiť. Sedmička je tam niečo, myslím, že sedmička nie je to, až osmička je niečo asi z dropu. Nevadí, to tom pohodičke dropy. A v shope som si všimol, že tu máme tento tu nový gadgetík, čo je lepší na toho Fenga, ale bohužiaľ už ho máme na ranku 30, takže nejak sa mi to neoplatí kupovať. Ďalšie tu máme nejaké extra oferky, čo už ja neplánujem. Každopádne túto season už ako takto zakončíme na 47 tisíc, budeme za nás to resetovať, už len budem zaokrúhľovať nejakých tým brawlerov na určité trofeje a to bude všetko, takže like medzi zážitečky, pri ďalšom videjku sa vidíme a jo! Učím som mahol, servas! Price for y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all, A6 on